Čauko, ja som Renning, som ADCčko pre Esubu a dneska v spolupráci s Kijou vám prinášame nejaké tipy a triky na Kajsa. Prvú vec, ktorú by som vám chcel ukázať, evolvy na Kajse. Keď evolvujeme nejaký spell, Kajsa je nám seknutá v animácii a musíme sa zastaviť. A na to, aby sme tomuto predošli, je taký trik. Klikneme na daný spell a stlačíme v ten rovnaký moment Bčko a tým pádom vlastne tú animáciu zrušíme a môžeme sa ďalej pohnúť a nemusíme byť seknutí na tie 2 sekundy. Ak použijeme dvojtevečko a flashíme, to vlastne sme seknutí tej animácii, ale dvojtevečko nám to vykastí z toho, kde flashíme a vlastne tak vieme vlastne schovať to dvojtevečko, lebo ten kaz je rovnaký, ale nám to dá z tej novej pozície, v ktorej sme sa dostali použitím flashu. Tento trik si vieme použiť vlastne v spolupráci s Blaskonom, kde sa vlastne odpalíme a použijeme dvojtevečko a vlastne dvojtevečko je použité z toho miesta, kde sme sa odpalili, ale my sme sa vlastne presunuli na druhé miesto. A poslednú by som vlastne sa ukázať, že ako s Kajsou vlastne funguje používanie spellov počas ultimátky. Keď už nejaký target vlastne učkome, tak vieme vlastne použiť dvojtevečko v tom učku a vieme ho vlastne tak schovať. Ten človek vlastne nevie zareagovať na to dvojtevečko, lebo ho používame už vlastne v tom učku a nedá sa vlastne dožnúť. Samozrejme, tak ako vieme použiť dvojtevečko, tak vieme použiť aj kvečko. Na to si treba dávať pozor, aby sme to kvečko nepoužili skoro, ako napríklad tu na. Teraz sme vlastne target, ktorý sme kvečnú nechceli. Posledná vec je vlastne to, že my si v tom účku vieme schovať našim ečkom, sa schováme tomu človeku, on vlastne nevie, kde účkujeme, ak by sme to napríklad robili z fogu. Pre viac videí sleduj Esubu a navštív stránku drive2victory.cz. Kia. Movement that inspires.